Správna investícia pre Liptovské Mare to sú apartmánové domy Maladinovo s minimálnym 6% ročným výnosom. Maladinovo sa môže pochváliť ideálnou lokalitou nedaleko centra Liptovského Mikuláša oproti obľúbenej Tatralandii. Vedeli ste, že Liptov je jedným z najžiadanejších tatranských regiónov na Slovensku? Maladinovo rovná sa vaša dovolenka, ktorá vám navyše aj zarába. Chcete sa dozvedieť viac? Zavolajte mi.